Cesta ako každá iná. Z práce, zo školy, z návštevy, z obchodu. V hlave plno myšlienok doznievajúceho alebo začínajúceho sa dňa. Majte vždy bezpečnú cestu domov. Je tá vaša takou? Cítite sa na ceste bezpečne? Skutočne? Z www.bezpečnypriechod.sk áno. Aktivujte priechod s výstražnými blikajúcimi LED svetlami a už sa nikdy nebojte vkročiť na priechod prechodcov či do nebezpečných zón železničných priecestí, skladovacích a zásobovacích úsekoch či kdekoľvek inde. Spoznajte efektívny a nevídaný systém zvýraznenia chodca na priechode spoločnosti Progress MT. Skúsenosti, individuálny prístup, servis a široká variabilita systému preferovaného dopravnou políciou a správcami ciest vás vždy bezpečne dovedie do cieľa. Dajte priestor vývoju, technológiám a bezpečnosti. www.bezpečnypriechod.sk Chránime vaše kroky.